dneska si zahráme duel. A dneska máme takúto mapu, ktorú som 2 týždne nenávidel, ani som nehral. Vlastne ten prvý týždeň som ho hral, ale ten druhý absolútne. Teraz som to skúsil a keď sa za to naučíš hrať, tak to je až také zlé, ako sa zdá. Takže po menšej prestavočke, lebo sme nenatáčali 2 dní. Nebojte sa. Nebude to ako minule, že stále prestanem. Že 2 mesiace prestavočka. To len pár dní proste, no. Tak si zahráme teda duel s troška low brawlermi, lebo som jak sa to volá, vyrovnával brawlerov, čo mám na 20. Vidíte takto, lebo sa čo mi tam buguje, sa nevadí, za 3 dní sa končí Trophy League, takže si môžeme aj kolektnúť tieto powerpointy. Absolutne neviem, k čomu to je, ale dobre, nie powerpointy, k čomu sú, to viem, ale k čomu to kolektnem. A vlastne teraz, keď sa na to dívam, tak možno počneme 27 800 trofí, takže sa ideme na to vrhnúť. Je to aj zmutované, tá mapa, Meadow of Crane, takže vidíte, Bonnie tam je, Bonnie má mutáciu. Potom tam je, o nie. To sme došli. Hitol som ju. Teraz išla určite sem. Nie, tak ho zostala tam. No kde si? Ukáž sa. Sa bojíš, čo? No jasné. Ja viem, no takto strieľa 3? Som aj nevedel. Jasné, už sa bojí. Ty kokos. No poď. 5000 damage to dáva? To čo? Ty kokos, no tak to ani za Angelom nedám, hádam. Aj keď ten dáva 7000, ale aj tak. Potom tam je Hank a Stu. Ten Stu by nemusel byť až tak problém, keď sú to duely. Takže takže ten problém bude jediný asi Hank. Ideme teda skúsiť sa to Stua. No jasné, už sa. A ja ťa vlastne dám na hit. Ty kokos, to bolo dobre. No, a toto bude peklo. Toto nedám. Bože. Bože. Toto sa musím normálne snažiť, lebo toto není sranda už. Toto není sranda. Nie. Len tak toho môžem dať. Na skole toho nedám. Pretože ultina toho nedám. Ale môžem si dať tú gadgetu. Kámo, má ešte no vlastne tých ultín má stále veľa. 3000 damage dávam, však vlastne kole je dobrá na tankov. Takže okej. Skúsime dať ultínu. Nie, on tam fakt bol. Do prčíc tam. No nevadí. Tak sme teda prehrali. Máme quiz aspoň. A vidíme sa teda ešte dnes pri druhom videu. Áno.